Počas väčšiny histórie boli kométy považované za nebeské znamenia, atmosférické anomálie či mimozemských cestovateľov, ktorí letia naprieč slnečnou sústavou. Toto všetko sa začalo meniť v roku 1705, keď anglický astronóm Edmund Halley uverejnil svoju knihu Synopsis Astronomia Comety Cae. S pomocou gravitačnej teórie Isaaca Newtona vypočítal dráhy dvoch tuctov komét a ponúkol novú, v tej dobe provokatívnu hypotézu hovoriacu, že tri kométy videné v rokoch 1531, 1607 a 1682 boli v skutočnosti ten istý objekt. Halley tvrdil, že táto kométa obieha okolo Slnka a k Zemi sa priblíži približne každých 76 rokov. Predpovedal tiež, že ďalší prelet sa uskutoční niekedy na konci roku 1758 alebo na začiatku roku 1759. Všetky tieto predpovede sa nakoniec ukázali ako správne. Halley síce zomrel v roku 1742, avšak jeho kométa sa objavila na Vianoce 1758. Objav tejto kométy znamenal triumf newtonovskej fyziky. Tesne potom bola pomenovaná na počesť muža, ktorý ju objavil, ako Halleyho kométa. V súčasnosti vedci veria, že táto kométa lieta naprieč slnečnou sústavou možno už 200 000 rokov. Jej najstaršie pozorovania sa možno odohrali už okolo roku 466 pred našim letopočtom v starovekom Grécku. Tieto pozorovania hovoria o meteore veľkom ako voz, ktorý dopadol do Dardanelskej úžiny. Sprevádzaný bol vraj obrovským horiacim objektom, ktorý bol na oblohe vidieť 75 dní. Aj keď je možné, že toto pozorovanie hovorí o Halleyho kométe, prvé dokázateľné pozorovanie sa odohralo až o niekoľko storočí. Zaznamenali ho v starovekej Číne počas dynastie Han v roku 240 pred našim letopočtom. Ďalšie pozorovania urobili starovekí Babylončania v rokoch 164 a 87 pred našim letopočtom a Rímania v roku 12 pred našim letopočtom. V týchto prvých pozorovateľoch vyvolávala táto kométa strach spojený s fascináciou. Tento nebeský návštevník bol často považovaný za zlé znamenie a ľudia ho spájali so všetkým od smrti kráľov po prírodné nešťastia. Rímsky historik Flavius Josephus opísal kométu z roku 66 ako hviezdu pripomínajúcu meč a považoval ju za predzvesť zničenia Jeruzalema Rímanmi. O niekoľko storočí neskôr, v roku 451, ľudia komete pripisovali porážku Attilu Huna v bitke na katalánskych poliach. Jedno z najznámejších zjavení kométy sa však odohralo v roku 1066. V tomto roku sa totiž začala normanská invázia Británie. Vtedajší pozorovatelia považovali kométu za zlú predpoveď pre vtedajšieho anglického kráľa Harolda II. Tá sa podľa nich naplnila o niekoľko mesiacov neskôr, keď William Dobyvateľ porazil Haroldovú armádu pri meste Hastings. V roku 1222 bola príchodu kométy pripisovaná mongolská invázia Európy a v roku 1456 sa jej príchod zhodoval s tureckou inváziou na Balkán. V 16. a 17. storočí sa síce ľudia začali na túto kométu pozerať viac vedeckým pohľadom, avšak strach vzbudzovala ešte aj v roku 1910. Keď sa k Zemi vtedy blížila, noviny New York Times uverejnili názor francúzskeho astronóma Camilla Flammariona, ktorý varoval, že plyn z chvosta kométy môže zamoriť atmosféru Zeme a zničiť tak všetok život. Iní vedci toto tvrdenie síce označili za nezmysel, avšak predpoveď spôsobila vlnu paniky. Ľudia začali utesňovať svoje domy, aby zabránili vniknutiu výparov a nakupovali plynové masky. Keď kométa na jar 1910 priletela, nič sa samozrejme nestalo. Jej príchod bol však napriek tomu výnimočný. Preletela len 22,4 miliónov kilometrov od Zeme a po prvý krát bola zaznamenaná na fotografiách. Jej príchod v tomto roku je tiež spájaný so smrťou spisovateľa Marka Twaina, ktorý rok predtým predpovedal, že tak ako sa v roku 1835 počas predchádzajúceho preletu komety narodil,
Tak počas tohto v roku 1910 zomrie. Presne to sa aj stalo. Dwayne zomrel 21. apríla 1910, jeden deň potom, ako sa kométa vynorila spoza Slnka. Posledný prelet Haleyho kométy sa odohral v roku 1986. Ľudia k nej vtedy po prvý krát vyslali robotické sondy. Od Zeme bola vtedy vzdialená až 62 miliónov kilometrov. Medzinárodná prieskumná sonda NASA, vypustená v roku 1978, kométu odfotografovala zo vzdialenosti 28 miliónov kilometrov. Japonské sondy Sakigake a Suisei sa dostali bližšie. Sakigake kométu pozorovala zo vzdialenosti 7 miliónov kilometrov a Suisei 151 tisíc kilometrov. Sovietske sondy Vega 1 a 2 sa dostali ešte bližšie a od kométy boli vzdialené len 8889 a 8030 kilometrov. Tieto sondy priniesli prvé fotografie jadra kométy. Najbližšie sa však k Haleyho kométe dostala sonda Európskej vesmírnej agentúry nesúca meno Giotto. Od jadra kométy preletela len 596 kilometrov a naspäť na Zem poslala detailné fotografie. Tieto snímky boli prvými svojho druhu a ponúkli fascinujúci pohľad na Haleyho kométu a potvrdili, že má pevné jadro, zložené prevažne z prachu a ľadu. Keď sa táto kométa priblíži k Slnku, zlúčeniny s nízkym bodom varu, ako je voda, kysličník uholnatý, kysličník uhličitý a iné ľady, sa začnú vyparovať a uvoľňovať z jej jadra. To spôsobí známy chvost kométy, dlhý až 100 000 kilometrov. Sonda Giotto zistila, že plyny uvoľnené kométou tvorí z 80% vodná para, 17% kysličník uholnatý a 3 až 4% kysličník uhličitý so stopami metánu, amoniaku, uhlovodíkov, železa a sodíka. Častice v tomto chvoste sú približne rovnako veľké ako častice v cigaretovom dime, avšak sonda Giotto narazila aj na častice veľké od 0,1 gramu až po 1 gram. Na základe získaných dát sa podarilo zistiť, že kométa takto uvoľní až 16 tón materiálu za sekundu, čo z dlhodobého pohľadu spôsobuje nepravidelné otáčanie jadra. Toto jadro je napriek obrovskému chvostu relatívne malé. Je dlhé asi 15 kilometrov, široké 8 kilometrov a hrubé tiež približne 8 kilometrov. Hmotnosť jadra je približne 220 tisíc miliard kilogramov a jeho priemerná hustota je približne 0,6 gramu na centimetr kubický, čo naznačuje, že sa skladá z veľkého počtu malých kusov materiálu. Pôvodne sa predpokladalo, že množstvo deutéria v objeme vodíka na tejto kométe bude rovnaké ako vo vode v pozemských oceánoch, čo by potvrdilo hypotézu, že kométy podobné Haleyho priniesli na Zem v minulosti vodu. Zozbierané dáta však ukázali, že množstvo deutéria vo vodíku na tejto kométe je oveľa vyššie a je preto nepravdepodobné, že takéto kométy boli zdrojom vody na Zemi. Aj keď počas preletov sond bolo preskúmaných len asi 25% povrchu kométy, zo snímok je vidieť rozmanitú topografiu s kopcami, horami, údoliami a aspoň jedným kráterom. Snímky kométy tiež ukázali, že napriek bielej farbe viditeľnej zo Zeme je Haleyho kométa úplne čierna. Povrchová teplota, ktorú namerala sonda Vega 1, bola 27 až 127 stupňov Celzia. To naznačuje, že iba asi 10% povrchu kométy je aktívneho a väčšina je pokrytá vrstvou temného prachu, ktorý uchováva teplo. Zo všetkých týchto pozorovaní to vyzerá, že Haleyho kométa sa skladá prevažne z neprchavých látok a namiesto špinavého ľadovca pripomína skôr ľadový asteroid. Doba obehu kométy sa počas rokov pohybovala medzi 74 až 79 rokmi. Tvar jej obežnej dráhy okolo Slnka je preto veľmi eliptický. Najbližší bod je od Slnka vzdialený iba 90 miliónov kilometrov a leží medzi obežnými dráhami Merkúru a Venuše.
V najvzdialenejšom bode svojej obežnej dráhy sa Haleyho kométa od Slnka nachádza viac ako 5 miliard kilometrov, približne tak ďaleko ako Pluto. Orbit tejto kométy je retrográdny, čo znamená, že okolo Slnka obieha v opačnom smere ako planéty. Tento opačný smer obehu spôsobuje, že voči Zemi je Haleyho kométa jedným z najrýchlejšie sa pohybujúcich objektov v slnečnej sústave. V roku 1910 preletela okolo Zeme rýchlosťou 254 000 km za hodinu. Pretože obežnú dráhu Zeme pretína v dvoch bodoch, prach, ktorý Haleyho kométa za sebou zanecháva, je spájaný s dvoma meteorickými rojmi. Eta Aquaridmi na začiatku mája a Orionidmi na konci októbra. Odhady, ako dlho bude Haleyho kométa okolo Slnka ešte obiehať, sa rôznia. Na svojej súčasnej obežnej dráhe je podľa odhadov od 16 do 200 000 rokov, avšak odhadnúť jej orbit na viac ako pár desiatok obehov je nemožné. V roku 1989 analyzovali ruskí fyzici Boris Čirikov a Vitold Večeslavov 46 obehov Haleyho kométy na základe historických záznamov. Tieto dáta ukázali, že dynamika pohybu tejto kométy je veľmi chaotická a dlhodobo nepredvídateľná. Celková dĺžka života tejto kométy by preto mohla byť až 10 miliónov rokov. Podľa najnovších výskumov je však toto číslo pravdepodobne oveľa nižšie. Tieto výskumy naznačujú, že Haleyho kométa sa buď vyparí alebo rozpadne v priebehu niekoľkých desiatok tisíc rokov, alebo bude vyvrhnutá zo slnečnej sústavy v priebehu niekoľkých stoviek tisíc rokov. Pozorovania tiež naznačujú, že počas posledných 2 až 3 tisíc obehov stratilo jadro Haleyho kométy 80 až 90% svojej hmotnosti. Na základe týchto odhadov by nebolo vôbec prekvapivé, keby sa táto kométa vyparila počas nasledujúcich 300 obehov, čo by predstavovalo približne 25 tisíc rokov. Aj keď konečný osud tejto kométy predpovedať nevieme, s istotou vieme, že Haleyho kométa sa k Zemi znova priblíži v roku 2061. A ako v minulosti, aj teraz sa už niektorí ľudia pripravujú na najhoršie veriac, že tento obeh bude jej posledný a bude znamením o blížiacom sa konci sveta. Iní zase rozmýšľajú, či budú vôbec žiť dosť dlho na to, aby boli svedkami tejto udalosti. Ahojte, ako sa máte? Toto video som mal už veľmi dlho napísané medzi námetmi a myslím, že tému mi poradil nejaký divák, ale už si vážne nepamätám, že kedy to bolo. Ináč pri písaní tohto scenáru som dosť maturoval nad tým, že čím začať a čo dať na koniec, lebo pôvodne som chcel všetky tie fyzikálne a vedecké veci dať na začiatok, lebo som mal pocit, že to ľudí viacej zaujíma, ale nakoniec som sa rozhodol začať od histórie a prešiel som do prítomnosti a potom k tomu vlastne pripojil fyziku, lebo to je tiež taká akože súčasná vec. Mi to prišlo také plynulejšie dramaturgicky, tak dúfam, že som vám tým nepokazil dojem. Ak nie a toto video sa vám páčilo, tak nezabudnite nechať like. A ak náhodou nemáte odber, čo by ste teda podľa mňa fakt už mali mať, ale keď nemáte, tak dajte aj ten. A kľudne si zapnite aj notifikácie cez zvonček, aby na vás YouTube nezabudol, keď bude nové video. Ináč pripomínam, je každý piatok a už ako hodinky premiéra vždy o 6:00 večer. Takže ak náhodou nemáte ten odber, tak kľudne sa príďte pozrieť aj o týždeň. A samozrejme, ak mi chcete niečo povedať, alebo som zase spravil niekde nejakú chybu, alebo máte námet na nejaké video, ktoré by ste chceli vidieť, tak kľudne mi napíšte komentár, ja si ho určite nakoniec prečítam. A samozrejme, mám Facebook a Instagram, ktoré sú úplne geniálne, to znamená, že všetci ich musíte sledovať, určite neolutujete.
A ináč, čo sa týka členstiev na YouTube, tak novinka je, že aj členovia majú prístup k videám ešte pred premiérou, hneď ako sú hotové. Takže ak ma chcete podporiť napríklad takýmto spôsobom, tak veľmi pekne ďakujem. No a na úplný koniec sa najviac chcem poďakovať všetkým ľuďom, ktorí ma podporujú na platforme Patreon a motivujú ma tak pripraviť pre vás každý týždeň nové video. Som musel na chvíľu prerušiť komentár, lebo Batman chcel ísť dovnútra do šatníka, tak som ho pustil. No a tí, ktorí tam nie ste a chceli by ste sa medzi týchto ľudí zaradiť a mať tiež prístup k novým videám ešte pred premiérou, tak stačí len 1 euro mesačne. Linka je v popise. Všetkým, ktorí ma už takto podporujú, veľmi pekne ďakujem. Títo ľudia mi dávajú motiváciu pokračovať v robení videí každý týždeň. Ľudia ako Milan Špiňar, Filip Matula, Tomáš Ištok, Jana Ševčíková, Vojta Šturc, Tomáš Frišťák, Štefan Variu, Ondrej Grulich, Pálko Tomášik, Neschopný servisák, Pán Král, Tomáš Demianič, Deka, Kveta Nemetová, Patrik Šupol, Jiří Holeček, Tomáš Dokins, Michal Koreň, The Riddick, Honza Holomek, Tomáš Pas, Smoula, Fritol na cestách, Your Darkshine, David Zita, Štefan Foltan, Dia VB, Itolovec, Maskot, Erik Harris, Joseph a Jakub Hout. Ďakujem vám ešte raz, aj všetkým ľuďom, ktorí toto video dopozerali až do konca. Dúfam, že sa vidíme aj o týždeň a čaute.